Čaute, dobrý deň. Nachádzame sa v španielskej Marbeje, sme na hoteli. Ja som už pobalená a chystáme sa domov. Bola som tu týždeň na dovolenke po pretekoch, pretože som si chcela trošku oddychnúť. A rozhodla som sa pre vás natočiť takýto krátky report o tom, aká bola Olympia Amateur v Španielsku. Musím povedať, že súťaž bola samozrejme zorganizovaná úplne perfektne. Ja som si súťaž užila, myslím si, že aj ostatní pretekári. Tá atmosféra bola vyslovene rodinná. Bola som tu aj samozrejme za Eastlab s tým, takže som si trošku vyskúšala aj túto prácu na medzinárodnej súťaži, aj keď už som si možno takú premiéru spravila aj na Diamond Cupe. Čo sa týka súťaže samotnej, v sobotu som pretekala vo svojej výškovej kategórii do 172 cm. Pretekárky boli, povedala by som, dosť silná. Ja som sa bala hlavne Ekateriny Laptevy, ktorá je naozaj veľmi dobrá pretekárka z Ruska. Je to pretekárka na úrovni. Prišla, ukázala výbornú formu. Mala som trošku neistotu aj v tom smere, že som tu nemala rozhodcu. Väčšina tých národov, ktoré tu súťažili, rozhodcu mali. Ja a Ekaterina sme ho nemali. Takže si myslím, že ten výsledok prvé a druhé miesto bol úplne perfektný a prekvapil nielen mňa, ale aj ju. Forma do nedele. Musím povedať, že som prvýkrát súťažila 2 dní po sebe. Predtým som takto nesúťažila nikdy, čiže trošku som mala chaos v tom, ako sa pripraviť. Ale nakoniec to vyšlo. Myslím, že tá forma v nedeľu bola ešte lepšia ako v sobotu. Bola trochu iná, ako ste si mohli všimnúť. Jednak za tým bolo to, že som ťahala v podstate ďalšie 3 týždne. Od marca som bola v príprave, čiže samozrejme trochu svalovej hmoty som stratila, ale aj som chcela vyskúšať, ako to bude vyzerať, keď to nebude až také suché. A myslím si, že to vypalilo veľmi dobre. Rozhodcom sa to páčilo, tá forma bola vyslovene taká ženská. A musím povedať, že je podstatne menší problém spraviť takúto formu, ako tú formu, na ktorú som bežne zvyknutá. Keby som mala povedať, že ktorá forma sa mi páči viac, mne sa asi viac páči tvrdšia forma. Ale zase ani táto forma nebola zlá, no nakoniec vlastne mi priniesla úžasný výsledok, čiže som určite spokojná. Moje plány najbližšie sú také, že ešte neviem, aké sú. Budem sa rozhodovať, momentálne oddychujem, budúci týždeň začínam s tréningom. Začínam samozrejme aj so stravou, keďže trošku som na tento týždeň povolila, ale ja si myslím, že som si to zaslúžila. No a uvidím, rozhodnem sa, ktoré súťaže absolvujem na jeseň, určite ešte ostanem medzi amatérmi, chcela by som ísť na majstrovstvá sveta. Uvidíme, ako to bude celý World Cup, či bude, či nebude, to sa momentálne totiž nevie, takže tak. Chcem sa ešte veľmi pekne poďakovať firme Max Energy Drink, ktorá mi uhradila celý tento výjazd, vrátanie ubytovania, letenie k štartu, čiže ďakujem veľmi pekne. A ďakujem aj vám, že ste mi držali palce, vyšlo to, takže dúfam, že vás ani v budúcnosti nesklamem. Ja som Saskia Cakoci za tým Eastlabs. Čaute!